Takú kokotinu som za 25 rokov praxe v živote nevidela. Môjho kamaráta som sa spýtala, prečo už nemá tú účtovníčku, čo mal predtým. A prečítal mi jeden zaujímavý Gmail, čo mu poslala a nedá mi sa o to s vami nepodeliť. Deň pred kontrolou sociálnej poisťovne som bola u teba a dávala dokopy doklady za pani Oravcovú. Rok 2023, ktorá v Šanovne nemala ani piču pripravenú a vytlačenú na kontrolu. Sám si tlačil výplatné pásky. Takú kokotinu som za 25 rokov praxe v živote nevidela, aby si klient spätne tlačil výplatné pásky. Ešte v ten večer, keď som zistila, že nemáš v poriadku určité veci, som domov pricestovala neskoro večer a ešte v Exceli som robila dochádzky za rok 2023 za pani Oravcovú, ktorá to mala v piči a mala to zaplatené. Piča, ona nie ja. Lebo ráno si to mal odniesť do sociálnej poisťovne na kontrolu. Potom som dvakrát v rámci cesty do BB trávila čas u teba kvôli ORSR, kde som triedila stuchnuté doklady z roku 2016, lebo nemáš zakladateľský šanón. A posledná kvapka, vopred som ti poslala mail, že k zápisu do RSR treba vyhlásenie konateľa a nemal si pripravenú ani piču. Chod do piče celý aký si a daj si to za 100 € robiť kde chceš. Vedieť, či chcete počuť pokračovanie.